Kračili sme z jedným večer poučenci a dali sme debatu o rádiu a tanci. Môže hrať na gitaru iba krátku dobu, no a už mu cez rádio slávu z ruky zobu. Musí vraj byť rozladená, ale zobri struny, k tomu zo pár prístrojov, nech to dobre duní. Miesto textov vykrikuje telefónny zoznam, to je štýl jeho kapely, ktorý každý pozná. Na hlave sprinová maska a v tierkovskom kroji, na pódiu poskakuje, potom len tak stojí. Čím lepšie je vyrozumie, čím viac je to depka, tým viac majú šancu vyhrať na rádio lepkách. Radio EPMC, robí tam redaktora, na ľudí hľadí zhora EPMC. Robí tam riaditeľa, on je bogatiteľa EPMC, na rímy melódie. EPMC má to paži, počúvať sa to nedá, chápeš, to treba zažiť. Rádio Lepka je súťaž, ktorá mnohým vadí, on však robí len pre tých, čo ho majú radi. No a keď v tom rádiu majú len jeho veci, musia ho mať radi a hlasovať za ňo všetci. A zbytočné sú melódie, duchoplné témy, čím viac ťa hrajú, kámo, ty máš väčšie tantiemy. Na autorskom zveze zíška viac nebudov, za pár rokov takto pekne môžeš byť na vodou a na účet pripíšem ti zaručené príjmy. Svet je plný možností, tak len ich, kámo, príjmi. A netvar sa na umenie, dôležitá je póza. Hudba je biznis skrytý, pravidla by spoza soza. Radio EPMC, robí tam redaktora, na ľudí hľadí zhora EPMC. Robí tam riaditeľa, on je bogatiteľa EPMC, na rímy melódie. EPMC má to paži, počúvať sa to nedá, chápeš, to treba zažiť. Stretli sme sa s týpkom neskôr v Bratislave, on so zástupom faliniek a ja trochu v hlave. Povedal mi, kámo, teraz je všetko správne, že pracuje v rádiu, čo je verejnoprávne. A čo robil v EPMC, to aj teraz platí, k tomu sociálne istoty a pravidelné platy. Radio EPMC, robí tam redaktora, na ľudí hľadí zhora EPMC. Robí tam riaditeľa, on je bogatiteľa EPMC, na rímy melódie. EPMC má to paži, počúvať sa to nedá, chápeš, to treba zažiť a paži, má to celé paži, zažiť, mať paži a z hudby iba ťažiť, zažiť, mať paži a z hudby iba ťažiť, Warapapa, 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 warapapa,